Ještě vůbec o to, že se videjku se ukáže veliký informace. Teraz nebudem na Robloxu, no vám ukážu Monoka. Tak, ideme si nájsť prvý. Tak. Toto je prvý. Nový 500 vajíčky som vám ukázal včera. To vajíčko vám môžem ukázať. To je toto vajíčko som vám ukazoval. Ďalej tu máme. Tu sú peti. Normálny. Golden. A toto je Titanic. Tak. Tu je ďalší, tu bude super komputer radio. To bude dobré. Tak. To by bolo pre ešte videjko všetko. Dajte lajčík, dajte odber so zvončekom a na update sa pozrieme na všetko ostatné. Dobre. Takže dajte like, dajte odber a čú. Počkať. Neverím. Možno budete viac robiť. Ale tu je napísané. Tu je normálne napísané. Rebel 9. Neverím. Dobre. To by bolo pre ešte videjko všetko. Dajte like, dajte odber, toto povedal 3-krát a čus.